pamätajte si, že v našich najtemnejších chvíľach sa musíme zamerať na svetlo. A keď máte pocit, že to je temné, alebo tak, jak tento západ slnka pri tejto rieke, čo vypadá jak klubovňa pre vlkodlakov, tak sa proste zamerajte na svetlo a keď chcete si pohnúť, musíte ísť úplne šialené z komfortnej zóny. Musíte spraviť niečo, čo úplne šokuje celý váš organizmus. Jak ja, tých psov, čo v pozadí štekajú. Jak ja. Vidíte? Už viem ďalší jazyk, ale to som nechcel proste. Spravte niečo, čo ste doteraz nespravili. A vtedy sa to rozhýbe. A zamerajte sa na svetlo. Aj keď je takýto západ slnka vo vašom živote. OK? To máte cykly. Už zostupné cykly a zostupné, hej? Raz sa darí viac, raz menej, ale keď proti tomu bojujete, tak to len vytvára choroby. Musíte všetko bezvýhradne prijať. A vtedy získate do rúk tú transformačnú silu prítomnosti, ktorá príde v odovzdaní sa.